spoločne s Promčím sme si pre teba pripravili súťaž o tieto nálepky koníkov, čo si vieš zostaviť podľa svojej predstavy, ako ten tvoj vyzerá, alebo ako by si chcel. A súťaž je veľmi jednoduchá. Stačí, ak ma budeš sledovať na Instagrame, ak ma budeš sledovať na TikToku a ak budeš mať odber na mojom YouTube kanále. Ja potom oznámim, kedy bude livestream, kde budem naživo losovať výhercu. Budete dokopy traja, takže trom budem posielať po troch nálepkách. Môžete si potom aj vybrať, ktoré by sa vám páčili. Ja si to všetko na konci skontrolujem, kto nebude mať dodržané pravidlá, tak bohužiaľ vylosujem niekoho iného. Ale ja som napríklad z týchto nálepok už si vytvorila proma. Ukážem ti, ako vyzerá. Takto ja už som si ho dala na svoj zošitok. Tak som si ja zložila promka. Celkom podoba, že? Ale ty si môžeš zložiť napríklad z tohto takého gritana. Takisto aj túto krásnu našu bielu lásku. Ani taký kapošo by nezostal bez svojej podobizne. Takže nezabudnite sa čo najskôr zapojiť do súťaže a pravdepodobne po novom roku budem vyhlasovať výhercov, tak šup šup sa zapojiť a budem sa tešiť na losovanie aj na všetko s tým. Čaute!